A ešte predtým, ako začneme, si vás dovolím upozorniť, že informácie od prvočnete uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Spoločnosť nie je zodpovedná prípadné chyby a nepresnosti v tomto výnove za žiadne prechádzajúce tu pochádzajúce informácií. A s obchodom na finančnom trhu súvisia rizika možných strát a pokiaľ ste si vedomi týchto rizík, poprosím vás, aby ste našli našu stránku. Takže rýchlo k eurodoláru, len zopakujem tú vec, mali sme práve výsledky IFO inštitútu, ktoré dopadli pozitívne, avšak eurodolár klesá. Dôvodom je predovšetkým to, že pokračujú rokovania, alebo sú zatiaľ neúspešné rokovania o PSI, čiže o veritelia, ktorými sú predovšetkým grécke banky, sa ešte nedohodli s Gréckom na to, aké budú podmienky jednoducho ich participácie a je veľmi reálne, že jednoducho Grécko sa s nimi nedohodne. A práve preto môžem vidieť ten súčasný výpadok na eurodolári a dá sa povedať ešte to, že ak sa do konca januára nedohodnú, jednoducho či už Grécko alebo nepomôže trojka, Grécko alebo pravdepodobne z gréckého defaultu sa naozaj výrazne zvyšuje. Uvidíme na konci týždňa, uvidíme samozrejme to, že či sa nakoniec nepodarí urobiť aspoň nejakú čiastočnú dohodu, respektíve, že by trojka ustúpila z tej pozície, že chce mať kupón na 3%, alebo naopak, že privátni investori vlastne budú súhlasiť s tým 3% kupónom a jednoducho znižia ten kupón z tých 4,5, 4,5 na tie 3%. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. V prípade, že by sa zvýšila pravdepodobnosť gréckeho defaultu, ten prepad na eurodolár by bol veľmi, veľmi výrazný, ale v súčasnosti brzdí ďalší rast, respektíve prekonanie úrovne 1,3080, ktorá je silnou rezistenciou. Keď si to prepneme na, alebo ukážeme si štvorhodinový graf, tu na to vidíme trošku zretelnejšie, práve tých 1,3060, 1,3080 ostalo neprekonaných, no a práve po tých informáciách o gréckom PSI, o tom stretnutí, ktoré má byť práve v Paríži, sa už obchoduje eurodolár v pásme 1,2960, 1,2980. No a v prípade pokračovania tohoto negatívneho sentimentu, alebo že by z toho praví, že prišli nejaké negatívne správy, by sme mohli vidieť pokles 1,2940. Najdôležitejším fundamentom dnešného dňa ale ostáva samozrejme FOMC. A nie tak rozhodnutie, ale jeho kvartálny výhľad, ktorý robí pravidelne. A samozrejme konferencia s Bernankem, ktorá bude o 2015. Plus je už dlho očakávané projekcie úrokovej miery Fedu, ktoré majú byť až do roku 2016, v prípade aj dlhšie, a majú byť od všetkých členov, nielen hlasujúcich členov FOMC. Práve toto môže priniesť určité upokojenie na trh a ja očakávam aj prípadný rast jednoducho rizikových aktív, avšak v prípade eura, hovorím, hlavným determinantom je jednoznačne grécke PSI a dneska sa dokonca dosmieme, alebo respektíve Monti bude informovať talianský senát o výsledkoch ECOFINu, pričom nejaké výrazné alebo dôležité fakta z ECOFINu zatiaľ neprišli, aj keď sa hovorilo práve o gréckom dlhu, aj keď sa hovorilo samozrejme aj o FSF a SM, ktoré zatiaľ, ako sa zdá, nebudú navýšené napriek zníženiu ratingov Rakúska a Francúzska z kategórie AAA. Chcel by som ešte upozorniť na jednu dôležitú vec, ktorá môže byť tento týždeň a konkrétne na konci tohto týždňa, a to bude revízia práve ratingov krajín eurozóny, ktorú by malo spraviť Moody's. A tu nám môžeme práve očakávať to, že by zase bol znížený rating krajín, či už Francúzska, Talianska alebo Rakúska, a tým pádom by došlo k potvrdeniu ratingu S&P, čo by znamenalo, že európski politici by sa už nemohli vyhovárať na to, že to znížili iba jedna ratingová agentúra, že by to boli dve ratingové agentúry, a tým pádom kapacita požičiek z FSF by klesla zo 440 miliard na 271,4, čo samozrejme môže byť ďalším dôvodom poklesu na eurodoláry. Čo sa týka Veľkej Británie, mali sme tu na výsledky HDP, ktoré boli sklamaním, ale aj zápisnicu BOE, ktorá síce naznačila to, že BOE je ochotná ďalej rozširovať kvantitatívne uvoľňovanie, ale môže tak byť až na konci prvého kvartálu. Čo je však dôležité je to, že King je spokojný s infláciou a BOE naďalej opakuje to, čo svoju politiku, ktorú robí už niekoľko rokov, že inflácia je iba dočasne vysoká a bude naďalej klesať. Keď sa toho Briti dočkajú, zatiaľ nie je známe. Čo je však dôležité je to, že celkovo investori reagujú a obchodníci na tieto britské dáta pozitívne a vidíme nielen rast britskej libry oproti doláru, ale oproti euru.
A práve úroveň 1,55, 81, 56 by sa mohla stať dočasnou rezistenciou aspoň do amerických dát. Z Kanady dneska čakáme takisto makroekonomické výsledky, ktoré by mohli mierne napomôcť sentimentu, keďže sme teraz videli naozaj výpadaj na väčšine rizikových aktívach, ktoré vlastne spôsobilo euro, a takisto aj zlé výsledky z Veľkej Británie. Mohli by sme sa dostať až k teoretickej úrovne 1,015, odkiaľ by sa mohol práve kanadský USD CAD odraziť. Pričom, čo sa týka Kanady, som zatiaľ relatívne veľký optimista. Ekonomike sa darí, takisto aj spoločnosti vykazujú relatívne dobré zisky a práve kanadský dolár by mohol naďalej pokračovať v posilňovaní oproti americkému, avšak hlavným determinantom dnešného pohybu bude opäť samozrejme americký Fed. V prípade naozaj holubičieho Fedu a dozvedenie sa o tom, že napríklad by sadzby mohli byť ponechané na súčasný úrovni až do roku 2014, možno 2015, by sme mohli vidieť jednoznačne pokles k 1,06 a v prípade prelomenia sa vlastne vytvára možnosť dokonca toho, že by sa dostal kanadský dolar voči americkému na paritu. Australský dolár dneska zaznamenal výrazný pokles vlastne už počas obchodovania v Ázii. Dôvodom boli spotrebiteľské ceny, ktoré dopadli pod očakávaním trhu, čo vlastne naznačuje, že v najvyššom meetingu, ktorý bude začiatkom februára, RBA môže znížiť úrokovú mieru o 25, v niektorých prípadoch sa dokonca hovorí až o 50 bazických bodov, ale najviac pravdepodobne je 25 bazických bodov. A tým pádom sa už toto začína zarátavať do australského dolára voči americkému a do USD a pár môže teoreticky klesnúť až na úroveň 1,045. Čo sa týka Austrálie, skutočne mohli by sme vidieť nielen pokles na AUD USD, ale takisto na Euro AUD, ktoré nedávno vlastne testovalo historické minima a tým pádom toto oslabovanie australského dolára môže byť veľmi zaujímavou obchodnou príležitosťou. Nemecký DAX dneska testoval opäť hranicu 6450 až 6460 bodov, ktorá je dočasnou rezistenciou. Práve táto rezistencia je veľmi dôležitá aj z dlhodobejšieho hľadiska. Ja si vám ukážem graf skutočne, že vidíme, že práve tu nás sa vytvorili vždy určité maxima aj vlastne na prelome októbra a novembra v roku 2011. No a v prípade, že by sme prerazili práve toto pásmo, vytvára sa možnosť rastu až 6600 bodom. Pričom tie súčasné výsledky, ten súčasný sentiment skutočne naznačujú skôr, že by sme sa mohli odraziť smerom nadol, mohli by sme urobiť ďalší leg down a ten by mohol znamenať pokles k 6350 až 6370 bodom. Pričom treba doplniť tú vec, že nemecká výsledková sezóna iba začína a určite nemecké spoločnosti nebudú mať také dobré výsledky, ako mali v roku 2010, respektíve 2011, pretože už európska dlhová kríza sa začína výrazne dotýkať aj súkromného sektora a takisto je vidieť výrazný pokles použičiek jednoducho veľkým spoločnostiam, čo samozrejme bude mať dopad skôr či neskôr a práve preto len čo začne európska výsledková sezóna, ktorá by mala začať, myslím, že už dokonca tento týždeň a vrchol by mal mať za 2 týždne, by mohlo dopadnúť negatívne. Novozelandskému doláru iba krátko. Dnes v noci rozhodne RBNZ o úrokovej miere, pričom sa očakáva, že ponechá súčasnú úrokovú mieru, pričom by to mohlo viac menej mierne prospieť novozelandskému doláru, mohol by získať o niečo viacej, napríklad aj oproti australskému doláru. K Novom Zelandu zatiaľ tie makroekonomické dáta sú veľmi dobré a ako som už povedal predtým, spomedzi komodných mien je práve novozelandský dolár zatiaľ najviac zaujímavý pre rast voči doláru, avšak samozrejme determinantom bude opäť FOMC. Ja si myslím osobne, že by dneska sme mohli testovať opäť úroveň 0,8120, 0,8140 a v prípade prelomenia máme potenciál rastu k 0,82. Čo sa týka akciového trhu, americká výsledková sezóna doteraz bola skôr neuspokojivá, aj keď samozrejme ten sentiment podporil včera výsledky Apple, ktorý mal veľmi dobré výsledky, dokonca prekonal očakávania, veľmi vysoké očakávania analytikov. Dneska je na rade napríklad Boeing, General Dynamics, United Technologies a ConocoPhillips.
ktoré by mali mať veľmi výrazný dopad práve na index aj Dow Jones a S&P 500. Čo je pre mňa dôležité je to, že S&Pčko neprerazilo úroveň 1417 a 1420, nezatvorili sme nad nimi a tým pádom ten výhľad krátkodobý je naďalej negatívny. Mohlo by to teda znamenáť túto vec, to, že pokiaľ by Fed dneska sklamal, dokonca sa vytvára priestor poklesu k úrovni 1280 bodov a potom následne aj k 1265. Skutočne, toto pásmo 1310 až 1320 bodov je kľúčové pre ďalší rast jednoducho indexu S&P. A ako som už spomínal aj viac razy, spravodajú sa vo svojich analýzach. No a v prípade, že neprekonáme v najbližších dňoch naozaj toto pásmo, vytvára sa skôr priestor na výpredaj. Dneska by sa to viac menej mal rozhodnúť Fed, že či tomu tak naozaj bude, že či sa pozrieme teda vyššie, tým pádom by sme mohli raz na 1150 bodov, alebo práve naopak došlo by k výpredaju k tej 1280 a potom následne ešte nižšie. Z Maďarska sme mali maloobchodné tržby, ktoré dopadli nad očakávania trhu. Zatiaľ je supportom úroveň 297-297,50, pričom rokovania medzi Orbánom, Matločím a Európskou úniou sú zatiaľ bez výsledku. Avšak všetci skutočne očakávajú to, že Maďarsko nakoniec prispôsobí svoj rozpočet a legislatívu tak, aby splňali určité európske normy. Ja by som len pripomenul ešte tú vec, že MNB včera ponechala úrokovú mieru vlastne na 7%, pričom už avizovala to, že je ochotná úrokovú mieru meniť smerom nahor, pokiaľ to bude nutné, v žiadnom prípade však smerom nadol, pretože by to ohrozilo vlastne maďarský forint. Eurohoof, čo je pre mňa dôležité, je to, že pomáha k sentimentu alebo k podporu, k lepšiemu sentimentu v celom regióne a čo viac menej vidíme aj na polskom zloty, ktorý si hneď ukážeme, ktorý takisto reaguje na tieto dobré správy, pričom už sme testovali úroveň 4,2640. Ja by som dokonca videl priestor na polské zloty aj ešte k výraznejšiemu poklesu, pretože sa zdá, že aj deficit Polska vlastne za minulý rok bude oveľa nižší, ako sa predpokladalo, pričom by HDP za 4. kvartál mohlo výrazne prekvapiť, ako už aj naznačovala centrálna banka. Takže čo sa týka zlotého, máme tam síce aj miernu výšku divergenciu, avšak pokiaľ tie fundamenty budú dobré, očakávam to, že by sme mohli pokračovať ďalej v tom klesajúcom kanáli, o ktorý som opisoval už viackrát v spravodajstve. Na záver rýchlo k zlatu. Zlato podobne ako ostatné rizikové aktíva, videli sme tam rast, pričom v súčasnosti je vypredávané. Práve tá trendová línia, respektíve tá rezistencia, na ktorú sme upozorňovali s kolegami, sa skutočne zlato od neho odrazilo, čo bolo tých 1680 bodov. Pričom v prípade zhoršenia sentimentu naozaj hrozí výpredaju 1640 dolárom za trojskú uncu. Ja by som, čo sa týka zlata, by som bol naďalej, aj čo sa týka tohoto roku, viac menej bíči, pretože stále je to veľká pravdepodobnosť toho, že Fed nakoniec príde s QEčkom číslo 3, aj keď si osobne myslím, že bude skôr nakupovať hypotekárne cenné papiere a nie práve dlhopisy, ako sme boli doteraz zvyknutí, pretože vlastne výnosy na dlhopisoch sú už relatívne nízke, aj na tých dlhodobých. A samozrejme, nezabudeme na to, že 29. februára bude LTRO číslo 2, kedy si vlastne európske banky budú môcť opäť začať požičiavať od ECBčky, pričom sa hovorí o tom, že by to mohlo dosiahnuť naozaj nejaké nové maxima. Staré LTRO, alebo tie predchádzajúce, skutočne prekvapili. Očakávalo sa niečo okolo 250-350 miliard, nakoniec to bolo 489. A to nové LTRO naozaj môže byť aj až cez 500 miliard. Čo s tým budú robiť banky? Pravdepodobne dajú to tak, či tak do ECBčky. Vidíme to sami na depozitoch ECB overnight. A samozrejme, ako hovorí Draghi, že to všetko prúdi do ekonomiky, nie je to tak úplne pravda, pretože potom by tie depozity neboli také vysoké. Takže čo sa týka dnešnej štvrťovinky, ja vám ďakujem veľmi pekne.